Tenis, super výkon, gratulujeme k rozdujúcemu bodu, ako sa cítiš? Tak cítim sa celkom fajn, trošku som unavený, ale tak to je normálne. Atmosféra bola brutálna, tak ako vďaka všetkým divákom prišli sa pozrieť a pozbudzovali ma, bolo to fakt super tu hrať pred nimi a fakt urobili sme skvelú atmosféru spolu. Myslím si, že si podal naozaj veľmi dobrý výkon, čo si najviac ceníš v dnešnom zápase? Cením si to, že Sousa dokázal vyhrať tretí set, bolo to trošku zaujímavejšie. Ako hral fakt dobre, mal som niekoľko matchballov, tam urobil som vlastnými chybami, som si to prehral a ten tretí set fakt Sousa si zaslúžil, ale tak potom v tom štvrtom sete si myslím, že lepším hráčom. Ako si sa cítil na začiatku toho štvrtého setu, lebo prakticky tvoj super zahral niekoľko šťastných loptičiek, nebol si trošku možno v nejakom takom stave, že si bol nervóznejší alebo tak? Bolo normálne, lebo však už veľa pokazil, mal veľa šťastia, aj to prasa, čo mi dal na matchball, tak proste to je hra, ako s tým človek musí žiť a proste sa s tým nejako vysporiadať, lebo keď to tomu podľahne, tak není z neho dobrý hráč, no. Musí sa vstediť na svoj výkon. No. Ešte sa spýtam, zažil si už niekedy, že pri tvojich dvoch matchballoch zahral super dve prasiatka? No neviem, je to možné, ale však to mal šťastie, ale dobre, tak aspoň bola sranda. Takže udržali sme sa v prvej skupine európskej zóny, ako vidíš možno perspektívu toho týmu, čo si myslíš, že kam sme tam mohli dotiahnuť? No tak budeme určite útočiť o postup do svetovej skupiny na budúci rok, lebo máme na to a myslím si, že keď budeme mať lepší los, tak myslím, že postup.